Prečo je to také riedke? Rozmixujeme lieskovo-orieškový krém, zamiešame, premiestnim do formy s papierom na pečenie, rozprestriem po celej forme, dám do chladničky a urobíme si krém. Mascarpone, práškový cukor, Nutella, vymiešame, pridáme smotanu na šľahanie, vymiešame hustý krém, dáme ho na korpus, dookola formy si dám ešte papier na pečenie, rozotriem do chladničky a urobíme si ganáš. Mliečnú čokoládu a smotanu na šľahanie. Dáme zovrieť na sporák a zalejeme ňou nalámanú čokoládu. Necháme 30 sekúnd a rozmiešame. Ganážou polejeme cheesecake. Cheesecake je stuhnutý. Ale no, prečo je to také riedke? Vyzerá to dosť zle. Neznášam, keď sa mi nepodarí koláč. Mám ho chuť vyhodiť do koša. Idem ho ochutnať. Toto je strašne sladké. Ten krém v strede chutí ako pribinačík. Ale je to dobré. Až na to, že je to škaredé. Túto katastrofu určite nerobte. Ahojte! Tomuto koláču by som sa chcela verejne ospravedlniť, lebo po pár dňoch ten koláč stúhol a je naozaj výborný. Vyskúšate ho podľa tohto receptu alebo chcete, aby som recept vylepšila?